Brunko, po tuto, poď, pozri. Zober si, no vezmi si s druhou rúčkou. Poď, postavíme sa, poď hore. Volám sa Marcela, v Renone som so synom Brunkom, ktorý má 2 roky. V 9 mesiacoch mu diagnostikovali detskú mozgovú obrnu, spastickú diparézu, tak sme začali cvičiť Vojtovú metódu. Neskôr sme pre ňo chceli niečo viac, tak sme prišli sem. Teraz sme na našom druhom pobyte. Prvýkrát sme tu boli pred 3 mesiacmi. Vtedy vedel štvornožkovať, posadiť sa a chodiť popri nábytku. Cvičením získal istotu, stabilitu a naučil sa a stále sa učí správnu techniku chôdze. V súčasnosti sa snaží chodiť sám, uprednostňuje chôdzu pred štvornožkovaním. To je ono. A dáme si posledný, dobre? Poď, posledný, hore, hore, hore. To je ono. Tým, že Renona je vlastne kapacitne menšie zariadenie, cvičí tu 8-9 detičiek, vládne tu taká rodinná atmosféra, čo nám osobne vyhovuje. Zamestnanci sú veľmi milí a svojím prístupom si vedia dieťa získať, takže aj keď sa Brunko počas cvičenia hnevá alebo plače, aj napriek tomu si fyzioterapeutov obľúbi a často ich spomína ešte aj dlho po pobyte. Takže každý, kto premýšľa o rehabilitácii v tomto zariadení, tak nech sem ide, odporúčam. Poď hore na kolienka, poď, potiahni sa. Krásne. Tiahni nožku. A hore. A pekne stoj. A pravá. A ešte. Poď, Brunko, poď.